Dôležité, Miško. To ja? Áno, ty. Čo si na nebi robil, že si kvôli tomu zabudol prísť na cvičenie spevu? Pane, rozprával som so synom Božím. Ježiš, ja som taký jeden malý dobrovoľník.
ja. Aj ty. Teraz musíme všetci cvičiť. Takže zahrajme sa. Pustite metronom. Tom, prosím. Veď ja ťa poznám, to si ty, ktorý sa rád pýta a kladie otázky. Áno,